Kritériá sú v zásade dve, alebo dajme tomu tri. Pýtame sa aj dotyčného klubu, aký majú pohľad oni na naše námety, aby sme náhodou kontroverzne nebrali športovca, ktorý naopak neladí s klubom, alebo nebije mu srdce pre klub. Potom sú tie športové výsledky samozrejme, ktoré musia byť zaujímavé, hodnotné. A potom taká tá osobnostná stránka, skutočne také to srdiečko pre mesto, pre šport, taká tá osobnosť, ktorá dokáže strhnúť ostatných. Takže z takéhoto mixu sme varili, hľadali, preberali, nakoniec sme to našli. No, je to také konsenzuálne rozhodnutie, čiže nehlasujeme, keď to nie je potrebné, takže sme diskutovali, vyšlo to teda, že Lucia asi je tá správna osobnosť za rok 2011, takže áno, bolo to jednoznačné, jednohlasné. Ten tým si to zaslúžil, nakoniec, ako viete, dostali cenu už hokejisti, aj vodní polisti, takže z týchto klubov majstrovských to čakalo na nich. Myslím, že právom, pretože sezónu mali výbornú a majú aj túto výbornú.